Mladý muž sa rozhodol, že svojej milej kúpi darček. Už dlhší čas sa nevideli. A tak sa po dlhom uvažovaní rozhodol pre kúpu páru dámskych rukavičiek. Romantické a pritom nie príliš osobné. Doprevádzaný sestrou svojej milej, kúpil v obchode pár bielých rukavičiek. Sestra jeho milej si kúpila 2 nohavičiek. Pri balení vymenila pokladníčka balíčky a tak sestra dostala rukavičky a mladý muž nohavičky. Bez toho, aby obsah balíčku skontroloval, mladý muž ho poslal svojej milej s priloženým lístočkom. Vybral som ich pre teba, lebo som si všimol, že normálne ich nenosíš. Keby bolo podľa mňa, vybral by som také s gombičkami. Ale tvoja sestra nosí tiež krátke a tieto sa ľahšie sťahujú. Farba je možno trochu citlivá, ale predavačka mi ukázala svoje, ktoré nosila už 3 týždne a skoro vôbec neboli zašpinené. Predavačka si vyskúšala aj tieto tvoje a vyzerala v nich skutočne elegantne. Prial by som si, aby som ti ich mohol prvýkrát natiahnuť sám, lebo kým sa uvidíme v piatok, už s nimi určite príde kto do kontaktu. Keď si ich budeš sťahovať, nezabudni do nich vždy fúknuť, lebo pri nosení sa prirodzene trochu zapotia a navlhnú. Takto ti dlhšie vydržia čerstvé. Mysli na to, ako často ich budem chcieť v budúcnosti boskávať. Dúfam, že si ich v piatok kvôli mne natiahneš. S láskou, tvoj milý. PS. Podľa novej módy sa teraz nosia trochu vyhrnuté, aby bolo vidieť kožušinu.